A to sa bude sama doplňať? Áno, to sa samé doplňa proste. Čo To ti budeš mať poeska? To máš abilities, vidíš? Klikni na tú lupu a z pravej strany, tam kde máš taký ten text, čo nevieš prečítať, pod ním je taká žiarovka. A teraz holduj shift na tú žiarovku. Aha. Oh shit. Jo. Oh. Tak si ho daj normálne na kick-ass. seba, naspäť. A čím viacej ich budeš nosiť, tak oni budú dostávať levely a potom môžeš zase upgradeiť. Ešte jedna vec. Oh, jahlatky! Jahlatky! My team. Klikneš na svoje meno a disband party. Katalizm proste. Join Jej, party. vítaj, Pipík, squad. Okamih pravdy. Píp. Oh! Bubbling into the bubble zone. Toľko medíka. Prosím si medík. Tu je toho až, Jožko. Môžeš stúcať celú noc. Môžeš používať ten drill, aby si to majila. A ak nájdeš taký, že otvorené, že proste budeš byť takže veľmi otvorené. Vieš, že keby si zišla do toho sveta, lebo toto je, keď si ideš do endu napríklad, že musíš si vykopať hore alebo niekde, vieš. No. Tak ak to nájdeš, tak počkaj ma tam, lebo tam sú takí crystallized stony, ktoré potrebujeme. Tak to budeš vidieť, to je prekrásne. A tam môžeme potom hociaké enchanty si hádzať. To je všetko sticky, lepí sa to na mňa. Kto sa tu pohybuje? Knifo, ty čo tu robíš? Že? Sa zakladám. Aha, počkaj, to je fake. Zabij ho. Ja nejdem do kuchyne. Poďme. Prestaň, to si neurobil. To si neurobil. Ale pozri, aká je pekná. No akože veľmi krásna. A ty budeš v nej variť. Máš aj oven, pozeraj. Ty budeš v nej variť. Zvuk robí, keď otvoríš. To si daj do posledného Storage unity. slotu v inventoriu. Klikni normálne, že na to. Daj, že jeden blok stoneu, jeden blok cobblestoneu, jeden blok coal oru, jeden blok copper oru a teda. Všetko, čo dole kopeš. A to pôjde do tento toho? storage, áno, to pôjde do toho A až do koľko to môže- 4095 itemov z každého. Keď budeš mať plné, tak potom prídeš a ak tu máme toto už plné, pozeraj, že napríklad máme 4K, tak to nám už netreba. On automaticky, keď prejde 4000, tak automaticky to bude zotierať. Čiže nebude to vôbec padať ani na zem, keď budeš používať ten drill pre bindle. A daj si ich niekde do inventóriu, ale nie do toho radu, kde máš akože hotbar. Niekde, hoci kde inde. No. A otvor ten najvyšší chest. A teraz vidíš tú zelenú transfer matching to storage. Klikni to. No, a automaticky to tam dá. Je, to je pekné, že keď na to pozriem, tak tam ukazuje, že čo sa tam chádza. What the fuck? To čo je toto? To je tá teraska? Hej, tak povedal si, ak chceš menšiu terasku, tak som toto spravil. Venči terasku. Dobre, takže musím sa vyjadrovať ešte zreteľnejšie. Ja som kúkal, že čo budeme potrebovať robiť neskôr, hej. A videl som, že sú tam nejaké mechanizmy, ktoré budú ceca povedzme odtiaľto a takto, vieš, že takéto veľké. A to bude jedna mašina, ktorú budeme potrebovať. Takže rozmýšľam, že tento diel, normálne túto úplne dozadu, že túto dáme ten waystone. Okolitý Dobre, svet ale môžeš počkaj, sledovať. Dobre, tak potom túto budú chesty. Tuto bude ten dedicated storage systém, ktorý spravím, bude trvať. Takže za teraz urobím tieto diamantové chesty, čo som spravil, dám ich sem. Aha. Polepím na nich framey. Nevieme, čo kde máme. Upgradey nebudem na nich ešte robiť, lebo nepotrebujeme. Máme ohromné chesty, takže nepotrebujeme na to tu. A budeme zbierať iba XPčka a ty si iba XPčka budeš brať koľko potrebuješ a itemy budú dole proste v chestoch. Počkaj. Má 1 milión Dám to. RF. To je akože chceš napchať do rti, alebo čo? Čak ešte sa je vrčka, kúk. A dosť. Nič by ti nebolo. Nič mi nebolo, roztočí mi žalúdok, všetky čreva v ňom. Posledne som tu pridala už fiale schodíky, vylez blochy všade. A to mi niekto kradne môj, to bol asi čierny pán. Z tohto prúdu som si urobila takto fontánku, ktorú ešte vylepším o trocha viac, samozrejme. Tu svieti, krásne. Tu ešte dokončiť dirt, ale nemám dirt, lebo v kuse niekto mi tu príde, vysoký, čierny, kradnúť. Takže to musím vybaviť, musím ho zavraždiť a celú jeho rodinu, nech sa tu... Čo to? Ježiš, ten buzerant dole je.
Nie. Je tu generál. Generál Fracek. No, takže sem takto však sklo. A môžeme sa kochať. Čo sa deje dole? Windmill generátor, ako Čo je? postaviť? To čo to? To je všetko, čo on robí. Infinite Hem. Nech zabijem lamu. Máme lead. On sa spavnul asi niekde tu hore a nebol som. No, lid treba. Tak Dobre, dole? počkaj, Lana minus. Nič zaujímavé, nemôžem zabiť. Aby sa spadnul jeho ďalší brat. Hej. Jej, ďakujem. Joj! Toto... Počkaj, sa pozriem, či už ja mám tiež upgrade. Máš, ja si idem ten Marinade. To je ten level 2. Ale ja som si nechal, ja mám teraz ten druhý Marinade, to je ten level 5. A ten mi dáva, že ten 2,1 sekúnd per hunger point. Ale ešte počkám asi. Na level 10 a ja potom budem upgradeiť. Počkám, nech vidím, že čo tam bude. Ups. Takže tých 200 blokov som buildoval na nič, hej? Ty si robil ten building? No nie, robil som 200 blokov úplne hore, lebo tam, že tento wind generator mi bude robiť proste viacej týchto, lebo viacej vietor je tam, hej? Aha. Na bloku 200 a teraz vidím, že proste jeden aj druhý generator majú normálny power a normálny output. Za chvíľu ťa chytnem. Ej! Za chvíľu ťa chytnem. Tu setni home. Generál. Daj si normálne, že takto. Daj si, že wood jetpack. Von z inventoryho. A potom klikneš na hoci ktorý tento generátor. A dáš ho dnu. Či má byť normálne, že keď ho zapneš. Máte byť Ečko on. Už jede! Už jedem! No vidíš. Len bacha tam, keď budeš na nule. Ale Treba ho strašne potom rýchlo načaržovať a zničí. ak spadneš. No toto, že je iba basic. To je lokalita. Toto je šlo. Right click a beehive nest to switch to block position model. Comfortable point in the block position. Tam mi to ukazuje. Dobre, pôjdeme ešte s týmto. Ja mám home, treba mi naplniť to. Oh shit, ja zdochnem. Ah! Dobre, chillujte tam, nie, už ma neatakujte, prosím vás. Netreba. Tu chillujte. Pizdy, ja nemám krompač. Aha.
pile. Ale Nezaslúži si žiť. kempy. Ja tam padám na chlebu. Vo výške. Nemáš právo na život. Oj. Kokos. Čo? Kamo! Ono má atak! Zavádza. Máme kamene. Sova! Tu si moja zlata. Nejaký boss? Phantom Aviary Hive. Dáme takto. Už ti triafa, tu je za tebou. Už tento, hore. Čaká! Tu je dole, vo vode, teraz. To čo tu stojí po mne? To je on? Poď ten do vody. Čakaj, ja ho tam nemôžem dať? Ja ho nemôžem na to dať? Á, takže sa nedajú, no. Daj, inak musím. Pozri ho. Bože, ja ho potrebujem. Bože, oni dokonali. Oni sú NPCčka, oni komunikujú. Ne. Moje robote. Bože, oni zase komunikujú. Oni sú sami, oni si nadávajú. Nenadávajte si. Vy ste rodina. Wow. To čo je za obrovská včela? To chcem, môžem to zobrať domov? Môžem! Preboha! Po mne ide armáda včiel! Inak prídu za tebou aj domov, aby si vedela, za mňa Nie. vyšlieš domov. Nie. Hej, za mňa Hom. prišli. Ó, ja mám doma! Ja mám doma, jej! Pozri, Danny! No poď, ideme domov! Ideme domov, no poď! Počkaj, kde je name tag? To je hľadám, neboj. To bude moja Big Blizzy. Redstone com. Takže černý muž zase tu robí neporiadky. Kámo, neviem čo to robí, ale berem to. Ty Mario. Neviem, čo to robí, ale berem to. No, neviem čo to je, ale je to zlaté, berem to. A dám tu kaktus auru. Máme tu aj nejaké palmičky. Tu je normálne village. To Slime tiež village. chcem domov. Uí. Tá, poďme. Wow, to je také, čo nesvieti? To hraje. To berem. Cigánsky bašar mi to bude vyhrávať. To je rozbúra. Ajaj. Kde je? Žene uša vonka. Fakt, ona uša vonka! Ono tu skáče! Na hlavu. No je celé nejaké divné. No robí proste strašne divné veci. Čo si repetovaná? Tam kokos bije za so vzduchom. Ona tu pobehuje proste po lese. Kam ideš? To je skôr naháňačka, renak. Vybuchla čestka. Čo to tu je za cintorín? Tu je normálne, tu je, počúvajte, tu je zombík a je na lase previazaný. Prečo je na každom rohu previazaný zombík? Preboha, zombík vyšiel zo zemi. To je ďalší zaviazaný, chudáci otroci.
Moja moc Idem pravidla. dnu. Idem. Dobre, nejdem dnu. Začali zo zeme vychádzať všetci. Vchádzam. Bože, prestaňte vychádzať. Ja sa k tomu ani nedostanem k tomu domu, lebo proste armáda zombie to na to zabije. To Reddit nevraví, že čo sa deje s ním. Ten kríz nemá Ja chcem ísť do toho domčeka, ale proste ma tam nepustia. Neviem, Dobre, či sa tým chváliš teraz, ja tam alebo- idem a uvidíme. Si skúsiš tam ísť, hej? To chceš povedať. Pozri, čo je tu, poďte moji. Pane Bože, to je veľké. Našiel som nám ešte jednu posteľ. Pozraj, čo ju už mám. Ja ti idú robiť. Máme. Toto není ulička, Kámo, no. tak idú makať. Pane Bože. Ja mám normálne už 20. Dobre, to je spawner. Ale chcem ešte. Sinister. Ten zombík je zaviazaný. Takže oni nemajú radi ani svojich domácich. A môžem tu napísať, napíšem tu, že aj tak mrdíte. Neviem, koľko s týmto vyjdem hore. Dobre, viete čo, ja idem domov. Hej. Toto viem čo. Dobre, idem naspäť. Tentokrát vo väčšom množstve osudného času. Fakt, nemal som síl tak akvaný. Tým smerom sa vydám. Poď. Dobre, má tvojho brata, nech nie si sám, počkaj. Poď. Čo bol za zvuk? No a portál si dá... Labovať sliepku jednu. To prečo je také veľké halo? Dáme Majky na obľúbené číslo. Tak ti dobrá. Dá. Tak to stalo. Majka, máme veľkú celu tam, baka. No, jak ti označím dom, počkaj. Dobre, už som pripravená ísť k tebe. Tak Pokémonov, keby si zberáš. Ja ich tak trošku zbieram, jak Pokémonov. Ten- Je to aj Waystone domov, či? Je to aj Waystone, hej. To som ešte nenašiel. Veľký je village, lebo ja kradnem všetko. Pozri, čo je. Ty kokos. Pekná vesnička. Tomu ver. Počkaj, ešte sú To tu. pekný blok, to chcem. I want it, I got it. Dobre. Toto dáme sem. Tu máme spawnery. A toto je energetika, to ide sem hore. Toto je čo? Toto nechcem. Toto nechcem. Mačičky! Mňau. Luck of the Sea 3, to berem. Tu je nejaký Pocket Piston. Ty kokos. To je Mr. Crab. Ver ma jeho decko. Všetky sme pokradli, takže môžeme ísť ďalej. Bože, to je dokonalé. Kamo, toto je reálne môj sen. Čo, v zime? No Vôbec. máš tu zimu, to je taká malá koliba, je tu taká pekná vec. Penguin! Čo? Počkaj. To bolo pri farme, jak som to myslel? Ježiš, áno, tuto som aj ja stretla. To sú NPC. A ja som ju stretla, ale inú. Táto sa nechce so mnou kamošiť, táto ma chce byť.
Tak tu, čo som ja stretla, tak ona mi dávala questy. On mňa bije, takže idem ju zabiť. Ja to im bude treba posielať, lebo nemám celý armor. 37. Knowledge flows inside niekým. Mám niečo pre teba. Daj si toto na seba, chestplate. Čelka! Mám aj Kriegra. To máš jetpack. Ty kokos, nice. To máš Ja krídla, lietam! Hej, krídla má. Ja som včielka! Jej. Ale kebyže môžeme mať takú gigantickú, to bolo super. Tertus quartz. Dáme tieto činy. Tu mám enchanted golden apple, tú najlepšiu asi. Uiii.